Áno, ja viem, predchádzajúci týždeň boli staršie videá pre točené Clash of Clans a tento týždeň tiež nie je úplne... najnovšie to videjko. Každopádne bol som odcestovaný a tak ďalej, takže sa na to ospravedlňujem. No ja nebudem zdržovať a poďme rovno do videjka. Takže čau všetci, ja som Outaj a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Clash of Clans. Dneska to máme z mojho maxutého účtu, každopádne máme tu jednu veľkú novinku, ktorú ste si určite všimli alebo nevšimli vo videe s názvem Motorola alebo tak ďalej. Mám tu nový telefón, ktorý je Motorola Edge, ktorý vlastne teraz budem používať ako môj pravidelný smartfón a tak ďalej. Takže asi toľko, každopádne len toľko na úvod poviem, že pokiaľ si tu nový nezapíš takýto odber, poprípadne daj like, budem rád, tak dáme 150 lajkov na toto videjku. No a ja nebudem takto na úvod zdržovať a poďme rovno do hry. OK, takže inak, čo ešte je také podstatné povedať, že má zaoblené displeje, takže je to proste úplne, že what? Ja nechápem, jak to budem strihať a niečo robiť. Každopádne dáme OK. No a je to fakt obrovský displej. Neviem, či to je aj na YouTube vidieť, ale ja mám 90 hercový displej, čo znamená, že 90 snímkov za sekundu sa obnovuje. Ak chcete podrobnejšie info, ešte som ho netočil, ale myslím si, že som to tam vysvetloval, tak to bolo v tom videjku, ktoré vám vybehne v pravo hore v karte, alebo ho máte proste na mojom kanáli. Každopádne prvá vec, čo mi tu vadí, je, že vlastne takto musím klikať na tú obálku, to je hrozné, ja som bol zvyknutý scrollovať proste. Úplne som bol zvyknutý scrollovať a ja teraz slidnem a nič sa ne... A, slidol som a nič sa nestane proste. Podľa mňa je to strašne hrozné a neviem. Každopádne uvidíme, musí si na to zvyknúť. Ale máme tu takto na úvod 1000 gemovú odmenu za zničenie 2000 Eagle AT-Release v multiplayer battle. Čiže absolútne super odmena a som rád, že to máme. Takže si to môžeme takto vyzdvihnúť, nebudeme ani nejak ďalej zdržovať. Poďme 3, 2, 1, BOOM! 1000 gemov, krásne, pridám trošku zvuk. Každopádne 2105 gemov sme mali, inak máme tu ešte aj full treasury, máme tu proste veľa vecí, každopádne proste všetko dáme. No a keď ma, vidíte, zase som slidol, vy to asi neuvidíte, ale ja som proste slidol a je to strašný, ale že hrozný nezvyk proste na to neslidovať. Každopádne tento peka chce hogov, takže mu to donatneme. Dáme mu aj freeze jeden, dáme mu aj mašinku a dáme mu aj poizník. No a dneska sa určite pýtate, že Boltaj, čo budeš robiť, keď máš 4 builderov, ale nemáš dostatočný dark na to, aby si dal Kinga. A tak ďalej, takže čo vlastne budeš robiť? No, to presne ešte neviem ani ja, ale niečo určite. OK, tak toto vynulejtujeme, keď máme proste toľko gemov, všetci tu chcú Stone Slammer, tak mu dáme Stone Slammer. Proste, tu to chceš ďalších hogov, fúha, dáme ich dopredu teda. Zase som slidol a ja neviem koľko si budem na to zvykať, neviem, či si na to vôbec niekedy zvyknem, ale bohužiaľ nijak sa to nedá vypnúť, absolútne, že nijak sa to nedá vypnúť, čož ma dosť brutálne mrzí, že to proste sa nedá vypnúť. Ale bohužiaľ s tým nič neurobím, tuto SVK dámy prečo nemá OK Ray. Každopádne čo tak pozerám, tak som sa čudujem, že ten telefón trošku má tendenciu zaseknúť sa, ak natáča video, ale tak to je možno tým, že mám nastavený 90 Hz. Keď tak to budem vypínať na nejakých 60 Hz, lebo bohužiaľ tento telefón na to, akú má sumu, tak má len 6 GB RAM, čož nie je úplne málo, keď si tak zoberiete, ale už pri tejto sume by som mal radšej aj tých 8 alebo 12, už by bolo asi moc, to už sú vyššie telefóny, ale proste chápete. Každopádne poďme ešte aj do Builder Base, tam sú toho demo, tam sú gemy zdarma, no a 2084 gemov je celkom dosť brutálna suma. Každopádne, keď si dám túto Progress Base, respektíve moju milujúcu base alebo tak, tak si všimnite, že bomby mám úplne všetky na max, čo je super. Air bomby neviem, či mám všetky na max, ale áno, mám, krásne. Tieto bomby nemám bohužiaľ všetky na max a Giant bomby som teraz nedávno začal dávať. Jednu mám na 6, ďalšie dávam. No a vidíte, že jednu Giant bombu dám na 6, jedna sa robí na 6 za 17 hodín a 4 nám zostávajú. Preto som sa dnes rozhodol, že keď stojí jedna 4,5 milióna, tak dve budú stať 9 miliónov a tretia bude stať 13 miliónov 500 tisíc a štvrtá bude stať 19 miliónov vlastne, 19 miliónov budú stať všetky tieto 4 bomby, na ktoré si poviete, že bol to aj kde zoberieš toľko miliónov, každopádne ja mám, no a za 18 hodín mám práve túto Giant bombu hotovú. Pýtate sa, prečo Boltaj nedá proste upgradovať Wizard Tower, ktorý je podstatnejší ako nejaká Giant bomba? No pretože jeden Wizard Tower stojí proste 15 miliónov a 15 dní a tak ďalej a ja by som radšej do neho investoval ten hammer, inak všimajte, jak sú, no vy to vlastne asi neuvidíte, ale ja tam mám trošku urezané kraje, čo je celkom zaujímavé, preto proste ja vám to asi zrežem, uvidím, jak to spravím, neviem, fakt možno začnem renderovať v inej kvalite než 4K, neviem, proste uvidíme. Každopádne ešte tu mám potom aj kanony, ktoré budem musieť upgradovať, ale zase 14 dní, to už není tak hrozné, ale ja by som nehal
túto až potom, keď budem mať proste tento 15% research boost, alebo najlepšie, aby ich mal úplne max 20% research boost a potom budem dávať tieto srandy ako kanony a tak ďalej, čo najrychlejšie to stihnúť. Kamo, počúvajte ma, ja si miniem všetky gemy na vás. OK, podonatoval som, inak Dark Barak už máme na max. No a ešte čo, keď sa pýtate, že a čo budem robiť s elixírom, tak samozrejme, naša najhlavnejšia časť, a to je dávanie hradieb na vyšší level pri proste tejto base. 5 400 000, takže máme lacnejšie hradby, čo je celkom cool. Čo som rád, že sú takto lacné hradby. Každopádne mám tu ešte 6 miliónov, ktoré budem musieť vybrať. OK. Tak to poďme rovno upgradenúť. Myslím si, že by mali vyjsť možno aj tie 4 hradby, takže poďme, jedna hradba, druhá hradba, bum, tretia hradba, no a štvrtú hradbu dáme samozrejme z toho lootu, ktorý tu vyzbierame, ale ten najprv musíme, áno, ten najprv vyzbierame, 160 000 za chvíľku budeme mať na Kinga, ktorého upgrade, koľko trvá vlastne na Giant Bomba? 6 dní trvá. Myslím si, že asi aktivujem Builder Potiony, aby sa toto skončilo, veď koľko ich mám? Veď ich mám 6 proste, ja môžem ich aktivovať. Alebo si ich nechám všetkých 6 na tie Wizard Towere, ale tie naraz nedám. Takže myslím si, že môžem ich aktivovať. OK, actually nie je to zlé, zlý nápad. Tak ja dúfam, že som výškovo dobre, lebo proste nevidím sa tam, lebo mám otvorený balkón, lebo je strašne teplo a tak ďalej. Každopádne, poďme rovno na to, dáme si teda tie asi ešte bomby. OK, nemusíme ich dávať naraz, takže ja si myslím, že môžeme dať takto, treba z dve naraz, takto. V pohode môžeme si upgradenúť ešte poslednú hradbu, ktorú tu máme. V pohode si môžeme dovyberať tento loot, ktorý tu máme. V pohode si môžeme dať čo ja viem čo, neviem čo. Inak máme Book of Building, čo znamená, že jeden by som dal na Book of Building, ten Wizard Tower, aby sme ho mali proste. Potom by som dal za Hammer, vlastne koľko nám chýba. Keď si prepnem naspäť do Progress Base, tak si všimnite, jeden môžem dať za Book, druhý dám za Hammer, tretí dám treba normálne upgradovať, ale pozrite sa, toľko dní trvá ten oný upgrade, proste to je neskutočné. To je neskutočné, jak dlho trvá ten upgrade. Každopádne poďme na to, dáme ešte jednu Giant Bombu. No a myslím si, že posledná Giant Bomba, ak ju dáme, tak na hradbu už nevíde. Ale jedine, že by sme zautočili v multiplayer battles, ktoré máte mimochodom celkom radšej, keď sa pýtate CVL, tak sme prví, proste úplne na pôdu sme to dali, neorganizoval som tu CVL ja, ale niekto iný. Takže to tak máte, neviem, v pláne budeme rozdávať nejak odmeny, už sme dohodnutí s LOLom, organizoval to LOL, takže asi toľko. No a ja dám tu poslednú Giant Bombu, nebudem rozmýšľať nad tým, že by som mal čo ja viem čo. Dám ešte jeden Builder Potion, aspoň jeden, nech sa skráti týchto 18 hodín a možno aj týchto 9 dní, ale týchto 6 dní to bude brutalita. Každopádne myslím si, že je chvíľa na to proste, aby som dal všetky Giant Bomby na max, predsa len sa to hodí proti Hograiderom, proti rôznym takýmto ľuďom, alebo proste útokom a tak ďalej. Vyzbierame si túto kolektory, vyzbierame toto kolektory. Myslím si, že by sme mohli aj boostnúť research potionom, ale nemáme. Tuto by sme mohli za dark boostnúť, ale nedáme, lebo proste nepotrebujeme také veci. V gold passe nemáme nič nové a máme nejaký ten elixíroš, miliónikoš, to sa hodí vždycky. Každopádne ja nebudem zdrovať a poďme si dať ešte jeden útok, ktorý vám ale skipnem, pretože proste čakať zase dlho budem a čo ja viem čo, koľko minút. A pozrime sa, ani nebudem, OK, tak dobre, že som to nedopovedal, ďakujem, Supercell, že ste mi dali takto urgentne rýchlo, že ste tak rýchlo proste spolupracovali a dali mi tak rýchlo, OK, actually stihol som to, som sa trošku zarozprával, každopádne stihol som to úplne v pohodičke, trošku rageme tú Queenu, nech prežije, prosím preži, môžeme friznúť túto X-Bow 1, aby prežila. Môžeme dať túto druhého Wallbreakera, aby išla dnuka a zničila Eagle, ktorý zničí. Tuto frizneme toto a neviem, čo robím. Bum, dve airbomby, to bolelo. Zničí Inferno, OK, môžeme sem dať Pekka House s týmto trollom, môžeme tam dať aj Archerku. Tak páči sa mi, že ak je nekonečný ten display, alebo veľký, tak proste mám úplne v pohode tú armádu takým štýlom spravenú, že úplne v pohode sa tam zmestí celá. Čože je celkom zaujímavé, keď si tak vezmete a dáme abilitku, lebo Scattershot potrebuje zničiť a ono častokrát sa stáva, že sa nezničí. No a poďme túto s minermi, túto s hogmi, túto s hidantermi, hidanterkami, tak. Bum, inak párkrát sa mi stalo, že som sa preklikol s prstom na kraji na to zaoblenie alebo čokoľvek. Že to je celkom nepríjemné na ten displej, ale myslím si, že to sa dá prežiť, pretože proste veľa ľudí tvrdí, že to je nepohodlný displej, ale ja si myslím presný opak. A keď chcete nejaké ďalšie podrobnosti o tom telefóne, tak naozaj si pozrite to videjko o tej Motorola, ja to tu nebudem nejak ďalej rozvíjať. Ale proste, tá bude bolieť to Inferno, škoda toho Inferna.
Sem dáme heal na tých hogov, ale myslím si, že to padne na 3 hviezdy. Úplne na kľud a na pohodu, ak sa nestane nejaké veľké boom. Jedine, že by tam mal 1000 giant bomb, ktoré tu aj zrovna má, ale však Royal Championka to musí dať. Tu je 1 000 000 minerov, no tak prosím vás. Inak ja fakt neviem, že či to aj vy uvidíte ten 90 Hz display, ale fakt je to rozdiel proste. OK, Royal Championka je belitku, lebo Inferno sa trafí. OK, nice. Nice, super, lebo som si úplne náhodne všimol, že Royal Championka ide po skeletonoch, ktorých absolútne nepotrebuje zničiť. A ak náhodou neviete, tak autoabilitka na Royal Championku nefunguje, pretože ona sa skôr zabije. A zopadne 3 hviezdy, 600 000 na pohodu, 27 trofejí. Za chvíľu sme aj v legende, bohužiaľ dneska to už nestíhame. Z progress base si prepneme opäť na normálnu base. No a myslím si, že to je všetko z dnešného videa. Ešte tu máme nejaký splnený tento quest, to je v pohode. 10 Ogrider from Kiwi, zase som sa posunú, Fikoxo. Díky Kiwi, tak zdravím ťa takto Kiwi. Som rád, že sme dali giant bomby. Viem, že tu sú ľudia, ktorí si povedia, že giant bomby sú nepotrebné, ale snáď ste to pochopili, že prečo ich chcem práve tieto dávať. Každopádne to je dnešný týka všetko. Pokud si video páčilo, nezapíšte aký pázor. Pokud si video páčilo, nezapíšte aký sa páčilo. Rezi bude ja sobou, to je motriky sú, co sa svojím názorom, myšiekom, pecudom. No a my sa vidíme niekedy u ďalšieho videa, takže čau čau.